Ahojte ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dneska si zahráme Minecraft. A dneska budeme stavať skladisko. Po takých 3 dieloch, no tento je 4. No v minulom dieli sme si spravili full iron, to aj vidíte na mne. Odporúčam pozrieť video. A my sme sa mohli vrhnúť na skladisko. Tak poďme do toho. No. Ja by som to skladisko postavil tak, kde tu. No, to je jediné miesto. Tak by som to dal najviac tak, kde do rohu, alebo tuto. Ale my už aj čo v tej šestke máme. Také zbytočné veci. Takže si to takto zoberieme. A pôjde to tuto do rohu. To by to aj išlo, asi. Takže to by sme mohli spraviť. Takto si vykopeme. Poďme sa zatiaľ. Ok, ja nemám lopatku. To nie je moc pekné. Tak si zatiaľ spravím lopatku. No a medzi tým, čo tu budem robiť, tak tu budete mať strih a potom sa ozvem. No, ja som to zatiaľ takto spravil. Takýto malá predloha mohla byť zatiaľ na skladisko. Ešte tu potrebujem ten vrch trošku dať hore, aby som mohol dať tam drevo. A takto budú čestky. A ešte to tam takto s drevom. Tu odkladám. A tu budeš mať timelapse a zatiaľ budete pozerať timelapse. Wow. Tak sa uvidíme pri timelapse. Neviem, či to dávalo zmysel. No poďme do toho. Tak, už máme hotovo. Takto vyzerá naše skladisko. Mne sa docela páči. Neviem ako vám, ale mne sa páči ako. Tak, dúfam, že ste to pozerali do konca. Ja toto zatiaľ uskladním a môžete zatiaľ pozrieť moje ďalšie videá a mohli by ste dať like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.